Veľmi veľkou cťou, že som sa mohol stretnúť s pánom profesorom a porozprávať sa o inováciách. Ďakujem za tento rozhovor, za túto príležitosť a za to, že spájate inovátorov, pretože toto Slovensko momentálne potrebuje. Už je čas, kedy pravdepodobne už nebudeme môcť robiť oddelené iniciatívy. Potrebujeme sa spojiť a spolu posunúť veci dopredu.